Ráno prvého dňa v týždni, ešte za tmy, prišla Mária Magdaléna k hrobu a videla, že kameň je od hrobu odvalený. Bežala teda a prišla k Šimonovi Petrovi a k inému učeníkovi, ktorého mal Ježiš tak rád, a povedala im: odnesli Pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Peter a ten druhý učeník sa zobrali a išli k hrobu. Bežali obaja, ale ten druhý učeník bežal rýchlejšie, predbehol Petra a prišiel k hrobu prvý. Nahol sa a videl tam položené plachty, dnu však nevkročil. Potom prišiel aj Šimon Peter, ktorý ho nasledoval, a vošiel do hrobu. Videl tam položené plachty aj šatku, ktorú mal Ježiš na hlave, lenže tá nebola pri plachtách, lež osobitne zvinutá na inom mieste. Vtedy vošiel aj druhý učeník, ten, čo prišiel k hrobu prvý, a videl i uveril. Ešte totiž nechápali písmo, že má vstať z mŕtvych. Počuli sme slovo Pána. Uzavretom
každý mal prácu, kde to všetko bolo. Boli také istoty. A už zabudáme na to, že ani tu by sme neboli. Samozrejme, rehole nefungovali. Že toto by už možno bolo aj spadnuté. Tak bolo zanedbané. Že nebolo možné výjsť z toho dvorčeka, viete, z ohradeného ostnatým drôtom. A že sme boli vďační, keď nám niekto hodil trošku zrna, sme mu tlieskali. A hovoria ľudia, viete, dnes je všetko zlé, pozrite tú televíziu, rozvody a neviem čo všetko. Ale sloboda je čosi náročné, viete. My sa musíme rozhodovať, za aký program berieme v televízii, kam cestujeme, ako uchováme manželstvo. To už je v našich rukách. Boh chce ľudí slobodných. Boh nás stvoril pre slobodu. Žiť slobodu to nie je také jednoduché. A tak sme volení aj v tento deň pozrieť sa o Kristovej slobode. My nie sme sliepky, sme Božích očiel, orolia sme stvorení pre nebo. Lebo keď zostaneme len tu, v tejto pozemskej perspektíve a v tom okruhu, umri a staň sa. Staneš sa nejakou lipou alebo snežienkou a zase umrieš v kolobeh života, tak to ubíja. Ale Ježiš prelomil ten okruh začarovaný a otvoril bránu do večnosti. Počúvali sme v týchto dňoch, bol odsúdený, zabitý, pochovaný a jeho blízky boli smutní, zúfaní. Ale čo si na tretí deň sa prelomilo? Odrazu zistili, že hrob je prázdny. Nielen kríž bol prázdny, ale jeho hrob. A nebolo im ľahké uveriť. To bola úplne nová skutočnosť, ktorú nikto z nich nezažil. Nechápali, čo znamená vstať z mŕtvych. Ale keď čítame evanjelia, postupne tá novosť preniká do ich vnútra, do srdca. A po chvíľach takej neistoty prichádza obrovská radosť, eufória, ktorá potom posilnená Duchom Svätým umožnila im ísť a premieniať svet. To, čo sa čaká od nás a čo jediné môže premeniť svet, je radosť kresťana, ktorý vie, že je vzkriesený z Krista, svoje miesto v nebi. Vzkriesenie je počiatkom našej viery, nie koncom, nie je to naopak. Vzkriesenie počiatkom i videl a uveril. Počase uveril. Viera je tu darom. To nie, že sa tu budeme namáhať a trápiť a možno raz budeme vzkriesení. My sme vzkriesení. A preto tu žijeme tak, ako orli. Nehrabeme sa len v zemi. My slávime aj teraz cez tie krásne spevy, či potom modlitbe, pretože patríme nebu. Ani nevieme, ako sa stávame, ako hovorí Benedikt 16, že tak ako Kristus otvoril tú bránu do večnosti, tak každý veriac je takou malou bránou pre iných. Veľmi dobre je to vidieť v živote židovskej filozofky Edity Stein, ktorá zanechala aj svoju židovskú vieru a hlásila sa k ateizmu. Ale keď bol vo vojne zabitý, taký jej priateľ a filozof, ktorého prednášky rada počúvala, Rajna, išla na pohreb a čakala, že stretne zúfalú ženu v domu, ktorá zostala sama s deťmi, ale stretla manželku Rajnacha vo veľkonočnej viere, v tej nádeji. A tam sa čosi zlomilo. Edita píše, vtedy som videla cirkev v jej veľkonočnej viere a bola zlomená moja nevera, aj Mojžišovo náboženstvo a vynoril sa mi vzkriesený Kristus. A vieme, že sa stala karmelitánkou, bola učená osvienčime, pretože žila vzkriesený. A ja myslím, že pre mnohých sa stala takou tiež bránou do večnosti. Aj my prežívame také či iné situácie, chorobu, či smrť blízkych, či neviem, aké hraničné situácie. A práve tam, kde si bojím sa, že často ostávame tými veľkopiatočnými kresťanmi, zostávame pod prázdnym krížom pri
hrobe a lamentujeme a plačeme, ako by sa všetko zrútilo. A možno tak, ako učeníci uverili pri Kristovom prázdnom hrobe, možno niekto pri hrobe nášho blízkeho môže uveriť. Keď uvidí našu vieru, áno, môžeme plakať, aj máme plakať, samozrejme, keď nám niekto zomrie, ale tým predsa všetko nekončí. Že si musí byť v našom živote viditeľná tá viera, vzkriesenie, viera neba. Ak ste s Kristom boli vzkriesení, hľadajte to, čo je hore, to je výzva pre nás. Tam, kde Kristus sedí po pravici Boha. Lebo tak, ako hovorí jedno príslovie, že tam, kam hľadíme,